týka nejakého takého hovoreného slova úplne nového autora, ku ktorému som sa dostal cez Petiara, lajkoval nejaký článok z nejakého blogu, myslím na Facebooku. Keď som sa tam preklikol, tak sa mi to strašne páčilo, takže som sa nakontaktoval na ňo, či teda môžem uverejniť túto jeho vec takto v rádiu. Bol veľmi ochotný, takže najprv pár slov o autorovi. Volá sa Tomáš Grieger. Pochádza z malého banského mesta Handlov a počas štúdií strategického manažmentu začal nový život v Londýne. Ako píše, nemal som toho veľa, len kopec snov. Jedným z nich bola červená Vespa. O niekoľko rokov som mal rozbehnutú kariéru v marketingu a svoju červenú Vespu. Väčšinou som ju používal na dochádzanie do práce, niekedy 60 km denne cez celé mesto. Ale cez voľné dni sme utekali do polí a do hôr. Bavilo ma fotiť si krajinu. Potom som si z tých fotiek robil fotoblogy. Bolo ich stále viac a viac, až som si nakoniec pre ne vymyslel túto stránku o svojich cestách. Pomalých, obrázkových, oddychových dobrodružstvách o cestovaní na Vespe. Na diaľniciach ani na iných rýchlych cestách nás neuvidíte. V našom svete existujú len úzke vidiecké cesty, zabudnuté dediny, nekonečné polia. Toto nie je blog o cieľoch ciest, ale o cestách samotných. Tomáš Grieger, ako som sa naučil byť sám. Ponížili lásku na sex a priateľstvo na Facebookový like. Hľadaj šťastie v instantnom svete, kúp si niečo, zaži pocit šťastia. Zažeň pocit hladu, smradu, samoty. Hľadaj pocit pohodlia, meka a istoty. Pocity. Nadradené na city. Dnes som si vybral byť tu pri jazere, bez ničoho a sám. Je ticho, hladina je veľké zrkadlo, ale niekedy sa vzduchom zachvejú dlhé hrmenia vzdialenej búrky. Nikto tu nie je a nikto nepríde. V Laponsku už pár dní nemáme spojenie so svetom. Robím zlobu. Mal by som behať po meste, kupovať drinky dievčatám s rúžom na perách, zabávať okolie historkami a tešiť sa z priazne okolia. Ja už nechcem. Nechajte mi moje ticho, ja som tu rád. Často som sedával sám v metre. Okolo mňa ďalšie stovky ľudí, každý z nich sám. Sám medzi ľuďmi. To je samota, z ktorej ide strach. Plítka, nezmyselná ilúzia odlúčenia uprostred davu. Ale toto nie. Tu je ticho a nie je tu nikto. Tu samota lieči, upratuje myšlienky a uhladzuje prekrútené toky energie do pokojnej harmónie. Človek v meste vyplňa si každú chvíľu dňa povinnosťami, koľko ich len stihne a ešte niečo viac. Žije podľa požiadaviek okolia, nikdy nie je sám sebou, nikdy. Potom je zmetený, keď ostane v kľude a sám. Chodil som tak nocami po uliciach, keď zostalo mesto prázdne. Po mítingoch, projektoch a stresoch. Celkom sám. Ego, ctižiadosť, súťaživosť naháňajú večne, ďalej a bez prestávky. A tu ľudská duša potrebuje. Rozmýšľam, čo bude tam na juhu. Viem, že mi nahádžu polena pod nohy. Budú ma zase lákať do lacného stredu, plného lesklej biedy, úspešných a ego bude kričať, že všetko, auta, ženy, rešpekt a stále viac, že všetko chce viac než ten vedľa. Nedovolím, chcem si zobrať so sebou toto jazero, ale je veľké a niekomu by chýbalo. Odnesiem si aspoň tichú spomienku. Spomienku na to ticho, pokoj, samotu. Aby som sa aspoň v mysli mohol hocikedy vrátiť a byť zas na chvíľu sám sebou, úplne sám. To jazero si budem pestovať. Hučia do nás zo všetkých strán prášky, paušály, úvery a vložky. Hučia do nás: kupujte si pohodlie, veselie, šťastie, vzťah aj lásku. Nebuďte sami, lebo budete smutní. Som presvedčený, že je to trochu inak. V rýchlej dobe marketingového kapitalizmu
Je pre uchovanie vlastnej osobnosti dôležité naučiť sa všetko vypnúť, sadnúť si na chvíľu k svojmu jazeru a myslieť sám. Z Ruska ide búrka. Idem, ešte ma čaká dlhá cesta.